Vážení občania, vážený poslanecký zbor, vážená pani hlavná kontrolórka, všetkým vám prajem dobrý deň. Ja otváram 9. zasadnutie obecného zastupiteľstva. Podľa prezenčnej listiny je prítomných 7 poslancov z 11. Ospravedlnila sa pani poslankyňa Burešová, pán poslanec Peter Hanic, pani poslankyňa Mária Kisková a pani poslankyňa Katarína Koporcová. Konštatujem, že dnešné zasadnutie obecného zastupiteľstva je uznášania schopné. A prejdem hneď k voľbe zapisovateľa a overovateľov zápisnice. Za zapisovateľku dnešného zasadnutia navrhujem pani Marcelu Turiničovú a za overovateľov zápisnice pána poslanca Radovana Hanica a pána poslanca Miroslava Tureniča. Kto je za? Všetci. Prejdeme k ďalšiemu bodu programu, voľba návrhovej komisie. Do návrhovej komisie navrhujem pána poslanca Jaroslava Vokovna, pani poslankyňu Martinu Janošikovú, pána poslanca Alexandra Molnára. Kto je za? Siedmi, takže všetci. A môžeme prejsť k schváleniu dnešného programu, kde navrhujem jediný bod, návrh dodatku číslo 1 k všeobecne záväznému nariadeniu číslo 6/2014 o miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady. Má niekto nejaký iný návrh doplňujúci? Ak nie, poďme hlasovať. Kto je za? Všetci. Konštatujem, že program dnešného zasadnutia sme schválili a môžeme teda rovno prejsť k návrhu dodatku. Poprosím pani Hamašmitovú, aby predložila materiál. Môžem sedieť? Môžem. Áno, dobre. Takže, dobrý deň. Ja veľmi pekne vám ďakujem všetkým, že ste dneska teda prišli. Ste si našli ten čas medzi sviatkami. Je to ozaj len dodatok, ktorý je možno, že od dvoch vetách. A vystal vlastne zo zmeny zákona, ktorý nadobudol účinnosť 1.1.2015. Je to zákon o za komunálne odpady a drobné stavebné odpady. Nový zákon 79/2015 a ten nám vlastne v tých poplatkoch hovorí to, že obec by mala alebo je povinná zaviesť pre rok už 2015 množstvový zber drobného stavebného odpadu. Čo to znamená? Doteraz sme drobný stavebný odpad. Ono sa jedná o drobný stavebný odpad. Nie je to odpad, ktorý spadá pod stavebné povolenia, pod drobné stavby a vôbec niečo, čo je potrebné schváľovať. Je to iba drobný stavebný odpad, ktorý, ja neviem, v kuchyni mi odpadne pár kachličiek, tak tie si opravím. Ale proste taký odpad, ktorý nepodlieha súhlasu. Prosím? Áno. Tam by nebolo dobre dať nejaké množstvo? Práve nie je určené. To je to, že doteraz bolo určené, že ľudia môžu drobný stavebný odpad, takýto, ktorý majú, dávať do svojich odpadkových nádob smetných a to v množstve 1 m kubický za rok na osobu. Toto padá. Nebolo určené, aké množstvo. Či chcú pomôcť? Nebolo povedané pracovníkmi ministerstva, že prečo až tak nejak k tomu pristúpili, čo ich viedlo, ale zrejme aj to možno, že aby tie obce, ktoré majú zberný dvor, si mohli trošku privyrobiť, že sa to spoplatní. A preto určili, že aby sa za toto vyberalo. Lebo už možno sa burili aj tie spoločnosti, ktoré odoberajú tieto odpady, že sa im to miešalo, že tam bol vlastne komunálny odpad, aj s tým drobným stavebným. Aj keď si myslím, že v malej miere, lebo kto vyhadzuje bežne, ja neviem, my vlastne sa vysvetla s tým, že by sme dávali do smetia nejaký stavebný odpad, ale teraz to už vlastne nemôže byť, nesmie sa vyhadzovať do smetia, ale má sa to odovzdávať zvlášť. Čiže mali sme stanoviť cenu. Cenu, za ktorú títo občania môžu tento drobný stavebný odpad odovzdávať obci, ktorá by mala zabezpečiť potom jeho likvidovanie. Tak som vám tam aj poslala také troch alebo štyroch, som oslovila. Najprv mi to vychádzalo teda nižšia cena, lebo väčšinou sa snažili samozrejme mi dať tie nižšie ceny, ale keď som potom išla hlbšie do toho, že oni to všetci dávali bez dopravy vlastne a my tú dopravu v tom musíme zarátať, nedá sa nič robiť. Takže taká minimálna tá sazba mi vyšla tých 0,039 eur za tónu
čo vlastne vychádza 39 eur za kilo. Opačne, 39 za tónu a 0,039 za kilo. Tak, tak, opačne. Čiže je to veľmi malá, nízka čiastka, ktorá, neviem, keby niekto aj došiel s táčkami alebo s niečím, tak ja neviem, koľko zaplatí, 40 centov alebo... Nemám to presne, ale budú aj takéto mierky, ministerstvo na tom robí na tých tabuľkách, že nám dali potom také mierky, že koľko asi váži jedno kolečka stavebného odpadu, koľko váži nejaký sud alebo jedna nádoba 120 litrová, aby sme vedeli to tak porovnávať. Čiže my potrebujeme zaviesť túto cenu do týchto poplatkov. Takže preto je len ten dodatok, lebo vlastne nič iné by sa tam nemenilo. A oddelili by sme, a ja som to tak dala, že vlastne by sa vynechalo, ja tu mám ten náš pôvodný, áno, kde máme napísané, že trojka, že na základe váhového objemového prepočtu vzniknutého komunálneho odpadu a drobného stavebného odpadu, tuto a drobného stavebného odpadu proste by tam nebolo iba za komunálny odpad a zvlášť by sme dali pod toto Ačko, Bčko, Cčko, Dčko, tu by sme dali dvojku a dvojka by bola mostový zber pre drobný stavebný odpad, aby tu bol ten poplatok 0,039 eur za kilogram. V praxi zatiaľ obci Bernolákovo asi nebudeme praktizovať, nemáme váhu, nemáme to ako zatiaľ vážiť, takže ja by som navrhla, že dajme to do ceníka s tým, že keby aj niekto došiel, máme dvakrát do roka, keď sme povinni robiť dvakrát do roka, či budeme mať zberný dvor alebo nebudeme mať, obec nad 5000 obyvateľov musím robiť veľkokapacitný zber, tak v rámci tohto veľkokapacitného zberu ten jeden fúrik toho stavebného odpadu by sme tomu občanu by v podstate zobrali bezplatné tento rok. Aj tak sa ceny zase na budúci rok budú meniť, pretože ide nový zákon, budeme ho celý musieť úplne zmeniť, včetne aj vývozu, aj separovaného zberu, aj všetkého, aj cien asi, takže tam by sme potom tú cenu mohli prehodnotiť, možno, že bude dobrá, necháme tak a mohli pouvažovať ďalej, ako by sme toto riešili. Otváram rozprávu k tomuto bodu programu, nech sa páči. Ja by som sa chcel teda spýtať, že či pán starosta uvažuje obec teraz, keď nie budúci rok, tak ďalšieho roku s vytvorením bedného zvuku. Idú aj výzvy z eurofondov, takže. Ano, keď môžem k tomu a ja, tak bude to povinné zo zákona. Áno, to je jasné, ale typujú sa lokality, chcem povedať v tejto otázke. Tá výzva tam je dlho dlhšie, asi od decembra, teda povedzme si od tohto mesiaca. Alebo no, to je dlhšie teda. No dlhšie, ale tak ako by sme si aj mysleli, že by sme mohli, ako chystáme sa, chystáme sa na to. Takže čo najskôr by sme mali, ale aj umiestnenie toho zberného dvora bude... Áno, máme tak. Ale bude to potom asi vec aj diskusie si učiť ten dvor, pretože zase vieme, že čo by to prinieslo zastávanej oblasti. A na druhej strane, čo by to prinieslo, keby to bolo príliš ďaleko, že to bude potom taká možno debata, taká širšia, opýtať sa ľudí aj teda, že či áno, ale vieme na tom. Ale určite by to občanom pomohlo, ak pomohlo, to je super, lebo keď oni, vieš, fakt býva tento malý stavebný obrad, takže áno, ale väčšinou ľudia si svoj kontajner teda sú povinni zabezpečiť, pokiaľ robia nejaké stavebné úpravy. Ale keď také maličké. A keď je maličké, no sem tam nám donesú. Ale keď si hovoríte veľkokapacitné kontajnery, tam vidíme väčšinou sa všaké nábytky a všaké také. Čiže pár kákličiek, alebo keď robia výmenu okien, tak tam sú pár tých okien. No. Sem? Do tých kontajnerov. Dobre, ešte. Niekto má niečo, nech sa páči, pán poslanec Strova. Čiže, ak som to správne pochopil, tak keď sa bude robiť dvakrát dlhoká kapacitný zber, tak tam bude poplatené už, keď tam tie práve by sme to zadarmo, ja navrhujem, ako nebudem teraz zavádzať, že áno, budeme im to vážiť, alebo budeme to robiť od oka. Môžeme od oka dať veľkom, spraviť kvôlky. Ale nie, nie, ako čo mám zo skúsenosti, fakt toho nie je veľa. Je toho menej, ale v tom poplatku... Nemám vám povedala, pani Havašmi, čiže vieš od... Rozumiem, ale že zo zákona to vlastne musíme
Nemusíme. Spoplatnené, no nie, to je naša vec. Musíme mať sadzobník. Sadzbu musíme mať určenú. A keď sa to bude tento rok, že urobí obed, že je taký úspok, že nemáme váhu, takže bude to zadarmo zatiaľ, tak ja si myslím, že tak to bude lepšie, než by sa tam ľudia hendrkovali, vieš. Takže ako zatiaľ sme sa tým poplatkom zmestili aj s týmto, no. A keď bude, tak budeme to. Dobre. Tam jednu, no, tak sa páči, posledný slovo. Keď to príjmeme, tak vlastne to stane, že my nemôžeme povedať, že na jednej strane bude sa platiť a na druhej strane, že budú oslobodení. To sa proste musel vyriešiť nejako. A nedá sa to do toho BZDNK ešte dať, že na tento rok je to oslobodené? Ale ja si myslím, že není vôbec problém zohnať to a uznesenie. To je niečo, čo budeme možno potrebovať aj do budúcna. No v prvom rade, kde sa to bude, lebo to je stáno, že nikdy na nejakom mieste, ktorú určí obec. Áno, ktorú určíme, no, to sa dohodneme. Ktorý bolo treba, ale už jasno v tom teraz, lebo to keď platí, to vidím, že od 1. 2016, keď mám ten niekde 3. 4. januára dovlečie odpad. Čo s ním potom? No je aj taká otázka, že máme prevádzkane opäť v držbe, no. Alebo užívaní prevádzkane, klasickú prevádzkane, ktorá bola dlhodobo prenajatá. Tak vlastne skončil tam nájom, takže na Trnavskej je prevádzka, takže operatívne sa bude dať vyriešiť to, že sa tam vyhradí priestor, bude tam váha, bude tam proste správa, to je veci, čo nás čakajú. Vieme, že od pol roka budeme robiť asi nové VZN-ko, komplexne, budeme musieť plneť odpady, ale ja by som však nemáš asi pravdu, no tak sa tak zabezpečí. Netreba medializovať miesto, kde sa ten, tá súd bude dať proste odnášať. Áno, tak som sa, že... Treba nech ľudia vedia. Áno, že tak ako keď učujeme... A v ktorých hodinách tam bude niekto, no, aby ho prijal a tú váhu teda... Keď to príjmeme, to musíme už kúpiť. Áno, prepočne. Niečo mu máme, tak to potom musíme robiť. To sú následky tohto, čo teraz príjmeme. Ale takisto to máme stanovené aj treba pri tom veľkokapacitnom odpade, že tiež ho vykonávame s tým, že sa teda určí vždy, takže my to potom vždycky vyhlasujeme, keď je. Čiže aj toto môžeme určiť. Ale máte celoročne. Áno, ale to musíme urobiť denne, to môžeme tiež vyhlásiť. To je dobré. To môžeme vyhlásiť, že ja neviem, v marci... Do mesiaca. Tak sa musí zaučiť na pravidla. No pravidla musíme. No veď týmto je to... Kde, kto, okolikej a tak ďalej. A presne na tom dvore môže byť, my máme 6 kontajnerov, ktoré sú zložené na družstve a nie je problém, aby tam bol umiestnený celý jeden kontajner. Presne tak, ale ten zber sa vyhlási presne, ako je tu písané. Na miesto určené obcov, tento odpad odovzdá na miesto určené obcov, pri tom poplatok uhradiť. Čiže dobre, môžeme prípadne doplniť, že aj dátum alebo termín bude, alebo teda už určený obcov. Dátum alebo termín podľa mňa není dobrý, preto, lebo ja to teraz potrebujem. Miesto, treba už teraz zadefinovať miesto. Áno, tak to tam doplniť, až miesto a čas. To je celoročné, podľa mňa. To takže... Možno aj nemusíme to tam učiť, pretože jednoducho, ak my to interne ošetríme, že sa tam povie a vyhlási sa, alebo dá sa aj cedula na tú prevádzkareň, alebo sa to aj vyhlási, prípadne na dobernú a povie sa, že sa to bude robiť možno, že každý piatok alebo každý pondelok, tak to bude veď, čo si my učíme, alebo tiež to bude treba zabezpečiť, tiež tam vlastne nemôžno blokovať človeka, ktorý tam bude povieť, že v jednom čase akože proste 8 hodín, alebo proste no. Celý týždeň na to, že tá prevádzka není tak nastavená. V súčasnosti, ale akože do budúcna sa aj o tom dá rozprávať. Viete, tam je iná otázka, ak robíte drobnú stavbu alebo úpravu bytovú, akože už vás nikto neskontroluje, či si ten kontajner vlastne zobrali. Alebo a to tiež nepodmiňujete. Viete, jasné, že keď robí niekto veľké stavebné práce, tak si ten kontajner na odpad objedná. No? Ale keď tu máte ohlášku na drobnú stavbu, my tiež nemáme mechanizmus na kontrolu toho, že si tí ľudia objednali ten kontajner. Či nízkokapacitný, alebo keď je to tak, ako proste to neviete. Keď robíte rekonštrukciu, poviem, že robím rekonštrukciu kuchyne, mnoho ľudí ani nedá ohlášku, ani prestavu, ani podobne. Ten mechanizmus my až taký dokonalý nemáme. Čiže podľa mňa by som teraz tam nepísala, že presne čas, pretože my to zatiaľ ako naozaj nevieme. A či je teda aj účel náš takto to riešiť. Ako faktom je, že tí ľudia si to môžu dávať do saklov, môžu si to dávať do mechov, môžu si to dávať do súdov, môžu si to dávať a môžeme povedať, že to budú voziť. No. Faktom je, že
stane sa nám aj z toho, že to bude z tých prerábok, ktoré pani Hamršmidová hovorila, že proste je to drobná stavba, ale nevieme to skontrolovať. Môže sa teda ešte raz moja otázka znie, čiže na Trnavskej tam, nie, že to bude, tam by to mohlo byť? Ako príklad. Čiže teraz momentálne príbime bez veľké, alebo ho musíme prijať, hej, ale fakt teraz, čo napríklad povedal, že fakt, niekto príde ešte do toho a teraz kam? Na tú prevádzku asi najskôr. No a zavolá sa. To, však to už online, to je následok už tohto prijatia. My teraz príjmeme VZN-ku a to už budeme proste riešiť. Príde, tak už zdvihnem telefón a mu poviem. Viete čo, prídete v pondelok a dohodneme sa s tým človekom. Teraz to bude tam kontajner, potom to stále to bude po nejakom telefonáte, si myslím, aj tak zavolajú na obecný úrad. To je taká špecifická vec, to nie je štandardný komunálny odpad. Takže takto to môžeme my ošetriť. To je len skôr informácia pre vás, že takýmto mechanizmom sa to dá opatriť. Aj tu už vzadu by sa napríklad pri bráne dalo postaviť kontajner, ale akože asi to bude jednoduchšie v tej prevádzke a spraviť z nej naozaj takú štandardnú prevádzku, ktorá sa bude... Jasné, že vieme už, že teraz sa napríklad na prevádzku ten zberný dvor nezmestí. Keby sme chceli fakt akože podľa nejakého projektu, ktorý už bol predbežne urobený, alebo bol problém pred pár rokmi, ale rozsahovo už vieme, že do tej prevádzky tam je malý priestor. Ale toto tam môžeme dočasne urobiť. Samozrejme, ak sa povie, že do pol roka alebo do roka by obec išla do zberného dvoru, alebo tak potom vytvoríme aj tam ten priestor na to zber tej súti, ale zatiaľ to je... Dobre, takže príjme dočasné riešenie. Ale aspoň prosím, tam na začiatku roka už tam niekde vypesiť na stránku alebo vyhlásiť, že kedy a kde, poprosím. Nedalo by sa to stále akože riešiť tým spôsobom, tým coverom, jak doteraz? To je potom zase, že zoberieme ten kontajner a tam ho odvezeme už my, ako obec. Ale my ľudí nemôžeme posielať ako k koverovi rovno. Ona to už po toho nesmí, my sa dalo, no tam vlastne... Zelené veci akože bere na naše. Áno, stavebný odpad. Jasne, že ten stavebný odpad tam asi predbežne dobere ona, lebo niekto tu nesmí. Bere tiež, ale vyšla nám ako najnižšia cena. No, tam sme kilometre na dopravu všetky. No a však jednoducho... Áno, aby to nešlo cez obec, je rovno k nám. Nedá sa to tak myslím. Musí to ísť cez obec, myslím, či... Tak nemusí. Však to pôjde cez obec, čo? No, pokiaľ tam majú zadu platiť. U koberu bude kontajner, obec. Je to vec dohody, pokiaľ mi to povie, že mám takýto odpad, kde ho môžem odniesť, tak sa ho môžeme spýtať, máte auto, akože dobre, odveziete, keď povie áno, jasne, není problém, my môžeme povedať kobera, nech to potom fakturuje rovno na dasa, ale kúpec zase ľudí, je to vec dohody možno, povie, že ja tu nemám ako, ja mám jeden fúrik a príde na ten auto. No môže nám nafakturovať aj to, čo není. Lebo ona na tej váhe tam je. Áno. Ona je tam. Teraz tu budete musieť mať človeka, ktorý to odváži, ktorý to vybere, zase vypíše paragón. Áno, áno, je to robota, no tak si vymysleli, že nám to takto všetkým skomplikuje. Nie, všetko predstaviť reálne, lebo museli by s koberom obec uzavrieť nejakú zmluvu na prenájom, predpokladám, že prenájom buď priestoru, hej, kde bude ten kontajner. A možno, že naozaj tam prídu ľudia... Ale on ľudia... tam priestor na stavebný odpad aj tak má. No dobre. Ale určite by to fakturoval, že zadarmo by to nerobilo. Ale to ide cez váhu. Áno. Ja chápam. Už ten odpad by išiel cez váhu. Áno. Ale ľudia by tam možno, že prišli 4 krát do roka a podľa mňa by to bolo dosť nevýhodné práve. Poviem vám, že ľudia tam tú súd nosia. Z veľkých vecí, z prerábok a podobných vecí tam naozaj nosia. Do budúcna ale môžeme uvažovať nad tým, že by nám vedelo pokryť mnohé veci. Pretože ak budeme prerábať to väzebenko podľa nového zákona a tam bude kopec iných vecí, bude asi si musieť zvážiť, čo je pre nás výhodné. Či priamo zazmluvňovať, alebo proste vykonávať a potom proste dvakrát, trikrát ročne vysypať tie kontajnery niekde. Pretože faktom je, že aj on sa začne jedného dňa tváriť alebo správať veľmi podnikateľské voči obci. Zatiaľ sme obe, ktorá mu nosí tú biomasu. Jasné, to aj to sa rieši, vieš. Čo? Zatiaľ sme tí, čo mu tam vozíme tú biomasu, ktorú on spracováva. Takže zatiaľ je to v tejto rovine. Dobre. Operatívne. Myslím, že toto vyriešime operatívne. Áno, to je to spustiť tým, že sa schválí dodatok. Aj na ministerstvo to tak povedalo, že zatiaľ si to musíme každá obec nejak vymysleť a proste oni ešte nevedia presne tie vykonávacie veci k tomu, ale vedia, že teda toto musí byť schválené, ale nevedia, ako sa to v praxi bude realizovať. Takže to si každá obec má nejak tak
zatiaľ nastaviť podľa možností. Dobre, ešte pán. Ja som ešte, by som si dovolil poznámku k tomu operatívnemu zabezpečeniu zberu. Podľa vlastných skúseností navrhujem, treba sa na pre začiatok, aby ľudia telefonicky na obecnú radu oznamovali, že majú záujem vyviezť drobný stavebný odpad, to znamená nejaký záchod, umývadlo, pár kachliček, dvere, okno a tak ďalej. A podľa toho, ako budú, aké množstvo budú nahlasovať, akom počte, budú nahlasovať ten vývoz, potom sa vôbec môže zariadiť, že trpas vyhlási, že každý mesiac bude 2 hodiny na tej prevádzke, na trnavskej pracovník hodinu alebo 2 hodiny v sobotu, my tu zabezpečíme tú službu a on tam ten občan sa tam privezol, on to od neho doberie do kontajnera. Potom v pondelok sa ten odpad môže vyviesť koberovi a zase bude prázdny kontajner na ďalšiu sobotu. Aspoň tak pozrie. Ale takto by to mohlo a ja si stále myslím, že to bude po nejakom telefonickom oznámení. Toto sa nebude diať nikdy automaticky. Toto nie je bežné niečo, že ideš von a vysypeš si do svojho smetiak a smeti. To stále zavolajú na obecný úrad tí ľudia. Skôr to bude chcieť takže dá sa to po takejto dohode. Skôr to bude takú osvetu chcieť, aby si to ľudia nezamenili naozaj s tým stavebným odpadom. No po tých presne, bojím sa, aby sme začali hromadne. Nemali by si to nejaký viac špecifik? Aj medializovať to odtiaľ po tiaľ, aby naozaj nedošlo k tomu, že to je osvetová vec, akože na separáciu odpadu. To nás čaká do budúcna, veď vlastne, aby ste tomu rozumeli, že napríklad tie výzvy na tie zberné dvory sú neni postavené len na to, že teda vám niekto proste preplatí. Ale tie sú kombinované aj s takou osvetovou alebo s vydávaním brožúr. Čiže pôjdeme aj do takejto veci, aby sme naozaj, a to nie je len stavebný odpad, to je aj o železe, aj neviem o čom všetko. Ale vieš, že si myslím práve, že tá medializácia to je lepšie, lebo lepšie než by to vyhodili niekde tunár, alebo poďme okolo, vidíme, vieš, kde svetia, ale viete, kto by sa prvý toho chytil, kto by nám to nosil a tak ďalej, to by boli saverníci, ktorí stávajú rôzne tavarovi, ani nie obyvateľa ako také, lebo tí sú vždy prvý a najšikovnejší, tak ako po Koberovi vozili všetci realizátori záhrad, už ešte aj v susedných obciach. Až potom to spoplakujú vlastne. Až potom sme tam dali cedulu na dvere, že musí sa preukázať občianským preukazom, že je trvalé občan, alebo má zaplatený komunálny odpad, ináč tam aj to robí vlastne, teda. Takže uvidíme, čo to prinesie. Tak ale jasné, že to bude hneď podozrivé, keď nám bude chcieť navoziť tónu. Nie, to si aj nedáme to nejaký, no, budeme to kontrolovať nejak. Ešte, no, poďte. V mojej praxe teda, ja som zaviedol v Ivánke tak, že každý, kto zaplatil poplatok za smeti na následujúci rok, dostal aj kartičku. A toto kartičku sa preukazoval, keď ten zelený alebo stavebný odpad priniesol na náš smetný dvor, tam sa preukázal tú kartičku a potom bolo zobraté to množstvo, ktoré priniesol. A keď by stačil ten Grimovi, keď viete, tu zaplatíte za komunálne, že máme Grimovi, jasne by sa preukazoval, stačilo by? To na to tak funguje, presne, že má občiansky, trvalý pobyt, alebo ten dôvod. Aj to by mohlo nahradiť vlastne to zase tých kartiček. 2000. No, to je súbytečné. Dobre. Tiež si myslím, že aspoň takto môžem. Končím rozpravu a môžem dať hlasovať. Dobre, prečítam návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo po prerokovaní materiálu schváľuje dodatok číslo 1 k VZN číslo 6/2014 o miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady. Kto je za? Všetci. Konštatujem, že uznesenie sme schválili. Ďakujem vám, že ste prišli v tomto medzisviatkovom období, že ste si našli čas venovať sa obecným záležitostiam. Chcem vám popriať krásne prežité posledné dni roka 2015, príjemnú silvestrovskú oslavu a teším sa na naše stretnutia v roku 2016. Prajem vám veľa zdravia a úspechov. Ďakujem ešte raz veľmi pekne, že ste prišli. Dovidenia. Ďakujem.